Bože, toto je strašné. Ahoj všetci, ja vás vítam u svojho nového videa. Viete dobre, že sa blížia Vianoce, máme ich tu za mesiac a pár dní, čo je vlastne hneď. A mali by sme začať rozmýšľať nad tým, komu kúpime darčeky. Aké darčeky komu kúpime. A najlepšie na to je blížiaci sa Čierny piatok, ktorý už je vlastne budúci týždeň v piatok. Rozprávam o tom hlavne kvôli tomu, že neviem, koľko z vás ten Čierny piatok využíva, ale je to úplne najlepšia vec momentálne nie len na darčeky, ktoré už som zmiňovala na začiatku, ale aj pre nás, pokiaľ máte nejaké kúsky, ktoré vám chýbajú alebo ktoré by ste si chceli kúpiť, to je najlepší možný spôsob, ako si ich zadovážiť. Takže teraz vám dám pár tipov, ako sa na ten Čierny piatok pripraviť. Pokiaľ neviete, čo to je, tak vlastne Čierny piatok pochádza z Ameriky, kedy po nejaký deň vďaky zdania, tak vlastne deň, alebo neviem, či už rovno ten večer, alebo deň po, sa spúšťajú tie najväčšie zľavy vo všetkých obchodoch. V Amerike to veľmi riešia, sú tam úplne predobchodné fronty až do kilometra a využívajú vo veľkom tieto zľavy, alebo skutočne sa dá na tom veľmi ušetriť a s blížiacimi sa Vianocami, myslím si, že veľa ľudí to využíva hlavne na darčeky. No a ďalšia vec je, že po Čiernom piatku v pondelok býva Cyber Monday, čo znamená, že zase v zľave býva elektronika, takže pokiaľ treba zháňate nejaký televízor alebo nejakú fotoaparatúru a tak ďalej, takže to je, alebo počítač, je to výhodné pre vás v tomto. Takže, aby som to ďalej nenaťahovala, tu sú tie tipy, ako sa pripraviť na Čierny piatok, s čím počítať a ako neutratiť príliš veľa peňazí. Tip číslo 1. Zanalýzuj si, čo ti chýba. To je podľa mňa úplne to najdôležitejšie a to, čoho by ste sa mali skutočne držať, ak sa pripravujete na Čierny piatok a chcete utratiť nejaké peniaze. Normálne si sadnite, zoberte si papier a napíšte si všetko, čo vám chýba. Dôležité je, vždycky dbajte na kvalitu nad kvantitou, čo znamená, že keď sa pozriem do svojho šatníka, u mňa zrovna mi chýba momentálne najviac, zo všetkého mi chýba kabát svetlý. Viete dobre, že už mám jeden vybratý a proste mám ho tam a čakám na Čierny piatok a veľmi dúfam, že skutočne Mango bude mať nejaké zľavy a ten kabát si kúpim za menšie peniaze, teraz stojí myslím 4000. Čo není veľa na to, že je vlnený, ale ušetriť pár korún je proste fajn, hlavne teraz, keď tie peniaze budeme všetci potrebovať, že áno. Takže normálne si zoberte papier, napíšte si, čo vám chýba, čo by ste chceli a napíšte si, keď tak aj, čo by ste chceli akoby kupovať už na Vianoce. Ja vám hovorím, že teraz na Čierny piatok je to najlepšie, najlepšia možnosť na to nakúpiť všetko, čo potrebujete. Ušetrite hromadu peňazí. Tip číslo 2. Využívajte plnú peňaženku. Není to absolútne sponzorované toto, ale ja to využívam dosť často. Ak je náhodou obchod, z ktorého nakupujem ja, na plnej peňaženke vždycky idem cesto. Podľa mňa to funguje. Dneska som na tým rozmýšľala asi ako affiliate link. Čiže oni dostanú peniaze za to, keď sa od nich prekliknete na tú stránku, ale z tých peňazí, čo dostanú, vlastne ešte nejaké percento dajú vám. Čo znamená, že môžete ušetriť od 1% treba až do 10% z každého nákupu, čo je fajn. Čiže vždy, keď nakúpite, tak sa vám vlastne máte tam svoj účet a vidíte tam, koľko peňazí sa vám vráti naspäť. A môžete si tam takto tie peniaze šetriť a keď budete mať nejakú čiastku, ktorú už chcete vybrať, tak si dáte vyplatiť a oni vám to normálne pošlú na účet tú čiastku. Takže to je úplne za mňa akoby geniálne, pretože nič vás to nestojí a pár korún ušetríte. Pokiaľ máte obľúbené obchody, kde chcete ísť nakupovať na ten Čierny piatok, samozrejme online myslím teraz, je fajn sa zaregistrovať u nich na stránkach a dostávať newsletter, ktorý potom môžete samozrejme odkliknúť, aby ste ho nedostávali. Viem, že je dosť nepríjemné, keď máte potom zahltenú
schránku všetkými spamami a newslettermi a tak ďalej, ale je fajn to mať teraz, pretože môžete byť medzi prvými, ktorí dostanú správu, že sa spustil Black Friday a môžete si ukoristiť to, na čo treba dlhšie pozeráte, predtým, než sa to vypredá. Prípadne je dosť možné, že dostanete ešte nejakú zľavu navyše, pokiaľ idete nakupovať nejaké luxusnejšie veci zo zahraničných stránok. Často sa stáva, že k Black Friday vám príde ešte nejaký kupon so zľavou naviac. Tip 3 je vyčistite si kompletne svoju históriu a cookies. Vzhľadom na to, ako fungujú dnešné technológie a umelá inteligencia, mi to príde celkom normálne. Ak navštevujete aj zahraničné stránky, kde máte nejaké produkty, ktoré máte radi, čakáte, kým budú v zľave na Black Friday, tak vlastne ono vám to cez tie cookies nejak monitoruje, za akú cenu ste na to pozerali, a keď bola teraz tá cena najvyššia, tak keď tam prídete na Black Friday, tak dostanete zľavu z tej najvyššej ceny. Čo nemusí byť pre vás úplne výhodné. Takže keď si to úplne všetko vyčistíte, tak tam dostanete tú najvýhodnejšiu zľavu, akú ponúkajú v tej chvíli. Tip číslo 4. Nájdite si, ak už máte svoj zoznam, nájdite si tie veci, ktoré chcete, urobte si nejaký výskum, kde všade to proste predávajú, kde to majú najlepšie. A tie stránky, ktoré nájdete, aj priamo ten výrobok, uložte si to do obľúbených. Ja myslím, že v obľúbených by vám to malo zostať, keď si vyčistíte aj históriu, aj cookies, všetko, tak proste v obľúbených tá stránka, kde to máte, tá vám zostane. Takže pre vás pak bude jednoduchšie, keď bude Black Friday, že si to len takto odklikáte, vlastne rovno vás to preklikne na ten výrobok a môžete nakupovať. Tip číslo 5 je určite si limit. To je tiež jedna z najdôležitejších vecí, pretože viem, že keď je čierny piatok a všade sú zľavy, častokrát sa stane, že sme tým úplne zahltení a hádžeme bez rozmýšľania do košíku všetko, čo môžeme, pretože predsa je to v zľave. Na to vám pomôže ten zoznam za prvé, aby ste sa striktne držali toho, čo ste si napísali. A za druhé vám k tomu pomôže limit, ktorý proste neprekračujete v žiadnom prípade. Dvakrát si rozmyslite, keď budete mať veci v košíku a pôjdete platiť, aby vám to vlastne všetko vyšlo a zbytočne ste neutrácali, pretože oni vedia, prečo toto robia. Čierny piatok a zľavy sú hlavne kvôli tomu, aby práve nastalo to davové šialenstvo, a kupovali ste veci aj, ktoré normálne by ste si nekúpili alebo nepotrebujete, a potom akorát zbytočne ste z toho akoby nešťastní a rozhodení, že ste zase minuli hromadu peňazí. Takže doporučujem skutočne sa držať týchto bodov a ušetriť a nakúpiť s rozumom. Black Friday je podľa mňa najlepší na to nakupovať kúsky, ktoré stoja veľa peňazí, pretože tam ušetríte najviac. Najviac. Tak. Ešte niečo k tomu? Ináč ja som strašná youtuberka. Ja to ani nemám nejak extra pripravené a veľce tu robím zo seba neviem akú onu. No a nakoniec, tip číslo 6 je, skúste, ak máte vyhliadnuté nejaké veci v obchode, vo fyzickom obchode a chcete to nakupovať online, je fajn ísť do toho obchodu ešte predtým, než je Black Friday, a tie veci si vyskúšať v kabinkách. Ja som to tak práve spravila tým kabátom, pretože ja som mala v Mangu vyhliadnutý úplne iný kabát a zrovna keď som bola v meste, som si povedala, a však skočím do Manga, mám to hneď tu, pozrieť sa na tie kabáty a vyskúšať si ich. Takže v priebehu toho skúšania som zistila, že sa mi páči úplne iný kabát, ktorý mi sedne oveľa lepšie, takže ten mám na svojom wishliste. Tak, to by boli asi všetky tipy na online nakupovanie. Pokiaľ idete fyzicky nakupovať do obchodov, držím vám palce a prajem veľa síl.
Ja na to absolútne nemám. Ja, aj keď sú zľavy v obchodoch po sezónach, ja tam proste nechodím, pretože neznášam sa prehrabovať v tých kopách vecí. Vyzerá to pre mňa jak sekáč, teraz je to tam popadané na sebe, všetci na to šlapu, sú dlhé fronty u kabín, je strašne veľa ľudí, ja to fakt nemám rada. Takže toto pre mňa ani nehrozí, ani v dňoch ako Veľkého piatku. Našťastie už väčšina značiek, väčšina, valná väčšina, fakt tak 90% minimálne značiek, už má online obchody, takže sa dá online objednávať, čo je pre mňa úplne to najlepšie, nechám si to proste doviesť k sebe. Čo je blbé, je potom to vracanie, je dosť možné, že vám veľa vecí nesadne, alebo sa vám nebude páčiť, budete to vracať naspäť. Ale práve tomu môžete predísť tým, že si tie veci predtým vyskúšate. Ak ide o oblečenie na vás, ak ide o darčeky, tam by ste mali veľmi rozmýšľať, pretože je len mesačná, 2 týždne až mesiac na to vrátiť niečo a veľmi pravdepodobne to nestihnete do Vianoc, alebo stihnete to dať niekomu na Vianoce, ale ten niekto už to asi nestihne vrátiť. Takže ak ide o oblečenie, toto by som si veľmi rozmyslela, ale zbytok asi môžete nakupovať. Ja dúfam, že vám týchto pár tipov pomohlo sa v tom nejako zorientovať. Máte na to týždeň, skutočne skúste si na to vyhradiť trbárs hodinku, utriediť si všetko v hlave, napísať si zoznamy, pohľadať si to na internete a až príde Veľký piatok, aby ste neboli zaskočení a práve zavolaní všetkými ponukami. Striktne sa držte týchto pár rád, toho, čo máte napísané, ušetríte, budete spokojní a myslím, že máte vyriešené jak seba, tak Vianoce. Ja budem rada, pokiaľ mi dáte odber, čakajú vás ďalšie videá, pokiaľ mi dáte like videu alebo nejaký, zanecháte nejaký komentár. A nezabudnite hlavne, že na blogu máte momentálne veľkého dárkového sprievodcu, čo znamená, že máte rozdelenú sekciu na darčeky pre ženu, pre muža, pre deti, darčeky pod 1500 korún, kozmetiku. Snažila som sa vám to čo najviac uľahčiť, takže tam máte priamo prekliky na stránky. A všetko vám napíšem dole, do popisku. Takže ďakujem a uvidíme sa spolu u ďalšieho videa budúci týždeň. To bude zhruba pred Veľkým piatkom, takže možno vám sem hodím nejaký svoj Black Friday wishlist a tak. Takže sa majte krásne a uvidíme sa budúci týždeň. Pa!